Dobrý deň ľudia, tu je Daky a dneska hráme hraky. Dneska hráme Baby in Yellow. A idem odpaliť smrad a tento nude už sa nasral na koky. No a ja dúfam, že za ním nepoletí. Ja som premotý. Pomaný vám musím povedať, no pomení nude, prosím, nech ten šmarí. Áno, poď, poslednú guličku, alebo tvár. Yes, budeme robiť lektvarčeky. A možno nejaký ochutnáme. Dúfam, že vám vyjde zvuk. Aj tak si to šruš srandu, ty malý. Ale ne. Fuj, to už vyzerá hnusne. Uj. No, jak vidíte, zaspinkal som. A to bolo... Nehovor mi, že ja to tam nemôžem dať. Ja to bola reklama. Ale tú reklamu si nevšimajte, ja to neviem dať preč. Mali by sme zahlasovať za odstranenie reklám. Nemyslíte? Okrem tých herných nemusíme nechať. Je to normálne, sú zbytočné. Ucipint. Komu prečo tá obrazovka je taká nakrivá? A u mňa boli noha. Musím dopočiť recept, vidíte to tu? Ja nemôžem to... Vidíte túto receptiky, tak ja to skúsim. Ešte teraz sa vám to idem ukázať. Vznikne ako? Tak, toto prejde, ja len to ukážem zatiaľ. Kde to? Si neberiem. Tak kde? Kde je to decko? To vidíte, je teraz magnetické, vidíte? Chce sa na neho prichádzajú plešačikovia, ale bum. Dobre, už prosím. Dobre, skončili sme. A ideme teraz, ja som už začal natáčať, ale nezačal. Vidíte, tuto jedno je na váhu, že zelená, ale tu červená, ale ja toto som musel určite otestovať. Tým pádom som dal niečo iné. Ja už som všetky tieto lektvarčeky zatiaľ poznám. A tento chcem vidieť, jak vidíte radioaktívne, čo sa asi môže stať. Kde je to decko? Jumping decko. No dobre, ja mu to som vypachal. Teraz ukážem červené plus. Ja to tak nádherne zdržujem, že áno? No. Kde chcem ukázať, keď sa cesto videl veľa, ale toto je super. Pozrite si niekedy hodím. Ja mu to vytrchá, čo to chodím takto. No dobre, to by stačilo. A teraz tam dáme. A receptík tu.
Není. Tak ja najprv vytvorím vlastný. Oranžovačky, červenačky. A ja dúfam, že to neuhadnem. Napríklad ja chcem vyskúšať oranž. Tu je. Víš? Je tu bude toľko lekvárov. Lekvárov, nie lekvárov. Lekvárov. No, že to vezme. Kamo, čo to? A mne sa z toho kýve obrazovka. Ja to je na pol. To nie, no tak to fakt nebudeme zatiaľ používať. Tak, dáme sa na to. Žltá. Aha. To je nejaký žltý. To on má rád žltú. Snap. To som kamaráte až nakoniec. Videli ste, jak to vyzeralo. Vy ste to videli, ale nechcem vedieť, čo to naozaj bude. To nebolo zase. No to ukáž sa. Látočka. Dopuď. Sem hore. To... Kámo, triepy. Nehovor. Že keď urobím... Tak to som nečakal. Naozaj a decka, alebo kto sedíte za tými obrazovkami, síce by ste mali ísť von. Vám hovorím, ale toto, tá žltá... To model má západ. Ahoj, tati. Som inak skončil. Zaujímavé cvičí. Dobre, pokračujeme. Nic ste nepočuli, lebo toto niečo hovoria. Môj tatko prišiel zrovna, Ježiši. Tatko zrovna prišiel domov a môjmu bratovi hovorí, come on. Oh, snap. Tak toto som nechcel vidieť. Jak ťa môžem urobiť šťastným? Čakaj, dúfam, že ho to nehne ešte viac. Vidím túto reklamu. Dieťatko, má tvoje obľúbené. Všimnite, jak sa mám dostať tam hore. Youtuberi niektorí už sa tam hore dostali, len ja teraz kamo, to spusté dvere. Neviem ich potvoriť, asi ani nepojdu. To je úžasné. Sú tieto? Mám toto sú tieto. Úžasné. To som sa dostal ďaleko. Viete, čo mám teraz robiť? Pretože ja to neviem. Poďme tento. Dobre, to už nie je benchance. Chladnička.
pokakaný jeden robot, ale teda Newt sa volá. No ani k tomu nehovorte inak, napríklad, že hniloba, hnusná, alebo tak. A kamo, opäť musí byť všetky dvere v tejto hre prekliatej, zavreté. Ja neviem, jak sa mám dostať tam hore. Úplne ten... Aha, chápem. Ja si to musím ľudia zistiť. Za chvíľku sa uvidím. Dobre, zistil som všetko. Kde? Kde ten malý? Potrebujem to decko teraz. Neviem, čo potrebujem. Ja potrebujem to decko. Haló? Decko. Decko. Kam ho? Aha. Aha. Vidíte už kdo. Nezvláš. Je tu dole, je. Nie. Túto izbu nie. Nie. Kamoško, to čo? Nie, tento level som nenávidel. Čo robiť? Kitchen. Yes, je emergency. Kamo. Na toto som sa pripravil celú dobu. Sice už som ho raz použil, ale tento dudlík je normálne najmocnejší dudlík. Preto hovorím, že dudlík je najmocnejší zbraň. Ja to nehovorím, ale dudlík je proste super, aj keď si ho dáš teraz. Ale nehovorím, že ja som si ho teraz dal. Jasné. Poď. Dobre. Ja vidím, jak... Kamo, čo tu máme robiť? Kamo, tento nie je detská izba. Normálne, keď... No tak... Ja asi... Nehovorím, že tam mám na to nebe. Ja viem, že mám, ale... Jak... Kamo... Anything green? To šlo byť... Keď to tam sa úplne kupovať. Počkajte, ja si to musím zase zistiť. Ale ja to jednoducho